No takže poďme sa na to pozrieť, čo sa v tejto kuchyni bude diať a čo sa tu bude vytvárať. Takže toto je náš šéf kuchár Štefan. Dobrý deň prajem. Chcem vám len ukázať, ako sa robí špeciálny domáci guláš a la Štefan Stredňák. No tak tu si pozrite, do hrnca sme dali olej s pokrájanou cibulkou, tu je narezané mäsko na kocečky v tvare človeče nezlobce a tu je taký pomletý pikantný teterónik, áno, tu je lečo, originál lečo z Kauflandu a tu pozrite sa, tu sú zemiačky, ktoré sa potom ešte nakoniec nakrájajú na kocečky. Tento guláš sa môže aj zahustiť a bude vynikajúci. Potom, ako keď sa tento gulášik navarí, tak vám povieme, ako chutil. Dobre, zatiaľ sa majte pekne a dovidenia.